Dobrý deň. Predstavíme si produkt Vitality Complex Muškat a Surfinia, ktorý je však vhodný nielen na tieto druhy, ale aj na všetky ostatné druhy balkónových rastlín, ktorými sú napríklad obľúbené petúnie, železníky, sanvitália a mnohé iné. Jedinečnosť tohto produktu spočíva v tom, že je veľmi vhodný najmä na oslabené, slaborastúce, nekvitnúce rastliny, ale aj tie, ktoré boli napadnuté rôznymi chorobami a škodcami. Nejedná sa o bežné hnojivo. Okrem základných živín, ktoré sú potrebné pre rast rastlín, obsahuje aj mikroprvky a tzv. Urýchlovač rastu. Ide o špeciálny výluh z vermikompostu, ktorý vzniká činnosťou kalifornských dážďoviek. Obsahuje prirodzené enzymy a humusové látky, ktoré prebudia rastlinu k životu a dodajú jej energiu potrebnú k jej kvitnutiu a samozrejme aj k rastu. Aplikácia tohto prípravku je veľmi jednoduchá. Samozrejme, nezabúdame na dôkladné pretrepanie nádoby, no a následne aplikujeme 2 vrchnáčiky do 5 litrov vody. V našom prípade však ide o 2,5 litra vody, čiže nalievame 1 vrchnáčik. Ak sa rozhodnete aplikovať tento prípravok postrekom na list, platí, že do 3 litrov vody umiestňujeme 1 vrchnáčik. Po naliatí roztok zamiešame a následne rastlinky zalievame. Vitality Complex odporúčam používať pri zdravých rastlinách na podporu rastu a kvitnutia raz za 14 dní, zhruba od mája do septembra. Pri takýchto slaborastúcich a poškodených rastlinkách používame tento prípravok raz za týždeň, avšak nikdy ich nekombinujeme s ostatnými hnojivami v jednej zálievke. Tie striedame v intervaloch raz za týždeň, čiže hnojivo, a po týždni zopakujeme zálievku Vitality Complexom. Na záver jeden tip. Pre podporu kvitnutia letničiek vždy odstraňujte suché súkvetia, to znamená, že ich buď jemne odstrihnete alebo odtrhnete. Ostatné zaujímavé informácie nielen o tomto produkte, ale aj o mnohých ďalších nájdete na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.